Tak priatelia, práve sme na kruhovom objazde smerom na obchodné centrum Laugaricio a je tu kvalitný lievik. Kvalitný lievik je tu, z kruhového objazdu ide jeden pruh, druhý ide od Trenčína teda a všetko sa to zlieva smerom na Laugaricio a tento lievik je tu už pár rokov, odkedy sa postavilo obchodné centrum, tak vytvárajú sa tu pravidelne zápchy v jednom aj druhom smere a ešte podstatne sa to zhoršilo, keď sa zatvoril Bierovský most. To je kapitola sama o sebe, má sa v blízkej dobe otvárať, už konečne po x rokoch, čo sú obyvatelia nielen Trenčianskeho okresu, ale aj všetci, čo prechádzajú z diaľnice smerom na Banovce, terorizovaní. Doslova terorizovaní tým, že musia obchádzať cez Trenčín. Aj to je dôsledok tejto zápchy, ale nie len to. Takže čaká nás ešte veľa práce, lebo toto je tu na pravidelnej úrovni a toto sa tu deje veľmi pravidelne. Tak, po určitom čase a dávke trpezlivosti sa mi podarilo konečne dostať pri Laugo a zaparkovať tu. Mám pocit, že nie som v Trenčíne, ale napríklad v takom čínskom Guangzhou, kde je podstatne viac obyvateľov ako v celom Slovensku, teda keď to rátam aj s provinciami okolo, teda nie s provinciami, ale s predmestiami okolo. Takže welcome to Guangzhou a nie Trenčín. Samozrejme, nie je tu toľko obyvateľov a myslím si, že aj tento dopravný lievik a táto časť pri Laugariciu sa dá riešiť a je riešiteľná a už je najvyšší čas, lebo často tu vznikajú zápchy a obyvatelia už toho majú vrátane mňa, čo? Plné zuby. Ahojte.